Jednoduché recepty, ktoré idú priamo do bicepsu. Tie zbožňujem a ak ty tiež, tak si so mnou poď spraviť tento roztekavý, chrumkavý encián zapečený v slanine. Budeme potrebovať encián. Nie úplne slanina, ale niečo podobné s dvojnásobkom bielkovín. Polníček, ktorý má svoje najlepšie dni za sebou. Rajčiny a dobrovoľná je brusnicová omáčka. Tvárte sa, že to je ona. Ideme na to, pripravíme si plech na pečenie. Jany, nesranduj, že to ideš na hentom robiť. Tak toto je úplne pohode. Dobre. Dobre, teraz papier na pečenie. Nemám papier na pečenie, nemám. Dobre, takto si rozprestrieme švarcvaldskú šunku. Do stredu trochu brusnicovej omáčky. Prešvacneme encián. Prepáčte, ak sa mi trošku trasú ruky, toto je moje prvé video. Vyzerá to jak taká anabolická kvetinka. Potrieme aj zhora a zabalíme. Ak sú plátky príliš krátke, tak dáš zo dva aj z druhej strany. Bachneme to do rúry na 200. Jany, čo robíš? Nikto už nepozerá tie videá. Nemá to zmysel. Prestaň sa opúšťať a chlintať vaječné bielka, daj to do rúry. Jaj, ježiš, sorry, som zabudol. Dáme to tam na 15 minút 200 stupňov. Medzi tým musíme okrem šponovania aj prichystať zeleninu. Ja som si dal len tu, ale kľudne si k tomu môžeš dať normálnu prílohu, zemiaky, rýžu a ak si naozajstný anabol, tak kľudne aj hranolky. No a pozrite, ako to po 15 minútach vyzerá. Ulož si to a vyskúšaj a daj mi follow, keď chceš, aby ti šéf Jany naveril ďalšie anabolické jedlá.